Pojďte se tam nějakého poriadného bossíka ještě na toto ráno. Akurát se nám tam minul cooldown, takže pojďte poriadně vykričník boss, pojďme si dát nějaký ten poriadný loot před tím, ako budete betovat, no a samozřejmě my jdeme do druhé hry. VP versus EG, VP vyhrávají 1-0 a tím pádem už jim chýba iba jedna jediná výhra na to, aby porazili EG v této BO3 sérii. A som zvedal, ja myslím, že EG jako nepovedali posledné slovo, you know? A myslím, že EG teraz prídu s něčím tučným. Ešte raz pripomínam všetkým dobré ráno. Že ste sa vyspali úplne krásne a že táto séria vás pekne pripraví na tento celý deň. Som si zabudol urobiť jednu vec, čo ma celú sere, ale ja to hneď nájdem. A hneď to upravím všetko, nebojte sa nič. Tak. No, kým sa nám to načíta do tej hry, tak ešte aj tak máme chvíľočku času, tak každú chvíľku by to malo byť. No, tak do minuty. Do minuty by sa nám to malo načítať. A ešte som chcel, jo, neviem čo som chcel. To. No. Tak. OK. Vidím, keď tá cast, kto by nevedel náhodou, čo sa bude hrať, tak je to Chongqing Major. Chongqing. Nijak iné. Až by sa nám to mohlo načítať do tej hry. A finally, keď som to akurát klikol, tak sa to akurát stalo, takže pripravte si svoje bety. Boys and girls! Jdeme na to. Pripojím sa hneď od začiatku, takže budeme mať hneď prvé bany, hneď prvé piky. Ja sa neviem dočkať, čo nám teraz ako EG ako predvedú, pretože tam budú musieť predviesť niečo lepšie ako to minulé hru, pretože od Virtus Pro dostali celku náklad. Magnus zabanovaný od VP, takže žiadny Magnusson, Son of Magnus. Podobe S4, ďalší ban bude Kentaur, takže nejak tak ako nám pokračujú týmy v banovaní tých tučných hrdinov. A vyzerá to, že VP targetujú hlavne S4 ako tými banmi. No samozrejme už sme videli veľakrát teraz toho Maga a takisto aj toho Kentaura to hrať na position 4 a hral to práve crit. Takže je to možné, že aj kvôli tomuto práve banujú Virtus Pro, nechcú proste proti tomu hrať. Nakoniec si zabanovali svojho vlastného Licha, ktorého minule firstpikovali. Na druhej strane EG zabanovali Vispu, zabanovali Tuskara. A je tam napríklad ten Earth Spirit, ktorý bol minule zabanovaný, jak sa nemýlim, od Virtus Pro. Takže si ho EG teoreticky budú môcť zobrať, alebo budú chcieť Virtus Pro nejak firstpiknúť pre Rogera, why not? Uvidíme, uvidíme. Je tam stále Grimstroke, keby chceli Grimstroke'a. Je tam stále ešte dosť hrdinov, je tam stále tá PA-ka, ktorá nemala zase taký obrovský impact ako tú minulú hru, ale stále s ňou vyhrali. A tam hlavne ten Beastmaster. Ten Beastmaster je podľa mňa obrovský ban teraz od EG. A ak to tam EG nechajú, tak ja si myslím, že Virtus Pro si jednoznačne zoberú toho Beasta. Možno na to budú EG pripravení a budú to nejak counterovať niečím, to je otázka, no ale vidíme. Pripomínam ešte raz, Virtus Pro vyhrávajú 1-0. Kto by náhodou prišiel až teraz. A bety máte 0 sú EG, 1 sú VP, jo, takže... Ešte si to kľudne rozmyslíte, počkajte si kľudne na celý ten pick, kým nám to príde. A nakoniec je tam ten Earth Spirit, ktorý prešiel banmi. Beastmaster je zabanovaný, takže presne ako som to povedal, tak to kľúci spravili. Earth Spirit teda bude pre Rogera. No a tým pádom som zvedavý, s čím teraz prídu EG. Môžu si dobrať Grimstroke'a, ktorého mali aj minulé, ale nefungovalo zase tak moc dobre, ale zoberal si ho znova a berú si k nemu to znova Tinyho. Takže EG očividne im očividne nechcú nič upraviť na tých prvých dvoch pikoch. Je zase dosť pravdepodobne, že ten Tiny bude na kritovi ako position 4 a Grimstroke bude 5, ale samozrejme, že ten Tiny stále môže ísť na mid, môže hrať Sumail, stále môže ísť na ofku a môže hrať S4, takže uvidíme, či to EG budú chcieť nejak sneaky zmeniť. Virtus Pro tam majú teraz otvoreného ešte milión hrdinov, ktoré by tam chceli dať. Myslím, že napríklad Darkseer by bol veľmi dobrý pick teraz momentálne pre Virtus Pro, keď už tam nemajú toho Beastmastera, pretože so s tým samotným Earth Spiritom by mali obrovský kill potenciál s pomocou toho Ion Shellu. Jednak by mohol proste Pasha úplne free farmiť, viac menej creep skipovať.
A s tým Earthspiritom by tam mohli zabiť viac menej hocičo, čo tam príde, ako, takže... Uvidíme. Uvidíme, či si zvolia práve toto. Kluci ušatí. Rusky. A u tých pikov samozrejme milión, možno si budú chcieť securenúť napríklad Elder Titan, ktorý je tam stále open a minule bol zabanovaný. Ale predsa len už by tam mali Earthspirit Elder Titan, čo nevidíme asi nikdy. To sú také dve position 4 hrdinovia, že od P by bolo moc greedy. Skôr by som tam možno očakával nejakú tú peťku. We gonna see. BDS Ariel, ďakujem za follow. Predtým tam bol ešte Diffy Hellman, predtým Torres 370. Predtým Krusty 99, ďakujem za followy, boys. Alebo girls. No, Kotl tam zostal nakoniec, OK. Takže to nakoniec bude pravdepodobne solo Kotl a Rogerov Earthspirit. Takže Virtus Pro už len v týchto dvoch prvých supportoch majú neskutočný teamfight, jo, ako ten Kotl ultimátka a do toho ten Magnetize plus to, že vlastne viac menej ten Earthspirit má obrovský impact early na linkách. Je proste má pomaly najväčší setter gain ever, ako má nejakých 3,5 alebo koľko setter gain, to je insane, takže ten Earthspirit samotný je veľmi tanky, môže často proste divovať aj tie veže proste a není za to ani punishovaný, proste je fat as fuck. Každopádne Jugger zabanovaný od Virtus Pro, takže už tam nechcú mať proti sebe Arteezyho na Juggerovi, aj keď minulú hru tam viac menej okrem toho early gameu neurobil absolútne nič. A tentokrát by im tam očividne vadil. Medusa zabanovaná od EG. Tam nebude môcť prísť, ale tam je ešte toľko hrdinov, ktorí si Virtus Pro môžu vybrať. To nie je úplne problém. Čo príde ako ďalší ban. Je tam stále ten Darkseer teoreticky open, ak by chceli zabanovať niečo, čo hral S4 minulú hru. Čo tam ešte také veľké je, ten Beastmaster je zabanovaný, Kentaur takisto, je tam ešte teoreticky nejaká Enigma možno pre S4-a. Záleží, uvidíme čo budú chcieť hrať za playstyle, kluci. Ušatí. Dávajú si načas s tým posledným banom, rozmýšľajú, čo by im tam proste najviac mohlo vadiť a spodávajú, čo to bude. Teda by ten Darkseer podľa mňa... Kľudne by to mohlo byť aj ten Nature's Prophet, ale toho tam podľa mňa nechajú, pretože si povedia, že why not, ako kľudne si ho zoberte. A nakoniec je to Timbersaw, ok, nakoniec je to Timbersaw, takže... Nechcú dostať nejaký sneaky pick Timbersawa, na ktorého by nemali odpoveď. To je samotný proste Earthspirit Kotl. Timbersawovi zase tak moc toho neurobia. Predsa len už Kotl nemá ten svoj mana leak, ktorý bol tak dobrý proti tomu Timbersovovi. No a EG teda s posledným banom. Teda posledným v tejto fázi banovacej, že jo? Dávajú si na čas, kľúci. EG. No a som zvedavý, či tam prídu a či nezmenia toho Tinnyho. Ja si práve myslím, že keď to mali hrali minulé a Krit hral veľmi dobre od Tinnyho, jo, im to vyšlo ten early game aj všetko, ale proste to nestačilo do toho transition, do toho mid gameu a nakoniec to bude zase ten Nature's Prophet, takže EG proste chcú zahrať tú svoju signature taktiku. Vyťahli tam znova Nature's Propheta pre Sumaila. OK. To je zaujímavé, že tam pikli rovno teraz, oni tam nechcú odhaliť tie ďalšie kóry, ale ja som zvedavý, čo tam od EG príde, či tam príde nejaká Spectra alebo niečo, čo tam chcú hrať k tomu, or what is going on? Terrorblade piknutý od VP, tu sa proste s tým neserú. Ja som zoberu rovno Ramzesovi Terrorblade'a. No a na toho Terrorblade'a tam zatiaľ ako žiadna odpoveď nie je, ale... Uvidíme, čo tam príde. Jako on je ten Nature's Prophet celku dobrý proti tomu Terrorblade'ovi, pretože predsa len on v late. Už sa viac menej, ak nebude mať Hurricane Pike, tak sa nemá ako dostať z tých Sproutov, pretože potom už tie kvelinu, že ho nenosí, takisto ani BF-ko nestáva. Ešte Sprouty môžu mať celku veľký impact. No ale ako... Okrem toho... Na to Terrora moc to nemajú, majú tam samozrejme Burst od Tinnyho, že ho nejaký ten Silence od Grimstroke'a. Ale stále to
zďaleka podľa mňa nie je tak dobrý teamfight, ako, majú, ako má Airspirit s kotlom. No a nakoniec to bude fantomka pre EG, takže EG si zoberú fantomku pre Arteezyho. Pádom už majú ako zabitoho Terrorblade, majú tam nejaký potenciál na to, ako ho bursnúť. Ale furt je to miličko, takže tomu Terrorbladeovi ako ten Sunder tam vždycky prísť môže a Arteezy si bude musieť dávať pozor. Zrejme, keď už tam príde od neho nejaké to BKBčko, tak Terror bude trošičku v problémoch. Ale ja som stále zvedavý, čo tam Virtus.pro teraz zoberú pre pašu, pretože si myslím, že to teraz príde nejaký ten hrdina. Bol tam Tide zabanovaný ako posledný, takže z tých offlane hrdinov už mu tam zostáva viac menej iba Darkseer. Nenapadá ma momentálne ďalší hrdina, pretože Kentaur zabanovaný, stále by mohli mať Enigmu, že jo? Paša by takisto mohol hrať Enigmu. Oni ako EG to nemajú zase tak moc čím rušiť, ako jo? Je tam ten Grimstroke, jo? A je tam Tiny akurát, ale to je tak všecko. Takže tá Enigma by nemusela byť úplne zlá, mohlo by to byť takisto celku silné na tej linke. A nakoniec je to ten Darkseer, o ktorom som hovoril, takže a Virtus.pro každopádne proste potrebovali hrdinu, ktorý im bude stavať tie teamfight itemy, pipy, Crimson Guardy, Gravesky a podobné. No a to bude práve paša na svojom Darkseerovi. A tak ako som to už hovoril predtým, Darkseer Earthspirit je neskutočne silná linka, jo. To je proste linka, Terrorblade tam bude stáť pod vežou a lázitovať. Teda Terrorblade, fantomka. Ale oni ju môžu tým pádom hocikedy rozbehnúť, pretože ak tam príde nejaký Rolling Boulder od Earthspirita, bude mať na sebe ten Ion Shell, dobehne tam Darkseer s druhým Ion Shellom, tak tá fantomka bude mať ako veľmi ťažký laning phase podľa mňa. A budú tam musieť podľa mňa EG nejak vymeniť, možno tú fantomku hodia na top. Toť otázka, dole budú musieť niekoho sacrificenúť viac menej, pretože tá linka bude pre nich hrozne ťažká. Kunkka zabanovaná do EG, aby tam neprišla prenovovaná ako last pick. No ja som zvedavý, aký druhý core tam zoberú. Širuský medvedí. Každopádne zatiaľ mi príde oveľa ako viac simple pick od Virtus.pro, dáva oveľa väčší zmysel, má mega teamfight, jo, Kotl ultimátka, Earthspirit a do toho majú Darkseera, ktorý tam všetko môže spojiť vákuumom, volom, bude mať tie itemy do teamfightu, Terrorblade to tam bude sekať jak za mladá. Tak zatiaľ uvidíme, no. EG idú s takou svojou proste EG taktikou. K minulú hru, fakt ako early game, vyzeralo veľmi dobre pre nich, no, ale not enough. Not fucking enough. Vizáž zabanovaný od VP a posledný pick bude Pugnička, ktorú tam zabanovali minule ako posledný pick a zobrali ODčko. Tentokrát zabanovali Vizáž a zobrali proste Pugnu do toho, takže ako ten teamfight sa ešte posilnil, tower push im tam trošku chýbal a tá Pugna to trošičku rieši samozrejme. Minule tam mali aspoň toho Shadow Shamana a Beastmastera, tentokrát tam budú mať tú Pugnu na ten push. No ale majú mega strong 5 man, ako jo, majú mega strong 5 man, tá Pugna ešte keď tak môže vyhealovať toho Terrorblade, že jo. Ja si myslím, že VP tom majú taký ten lineup, s ktorým sú úplne comfortable. A myslím si, že by to mohli celku zničiť, ale EG budú musieť odpovedať dvomi výhrami, ak chcú túto sériu otočiť. Zatiaľ teda VP vyhrávajú 1-0 a EG vyťahujú Dooma, prosím pekne, ktorého som nevidel asi 158 rokov. Pety tam okamžite struhnite. Na koho si myslíte, že vyhrá? 0 sú EG, 1 sú VP. Nejaký ten môj rozbor ste k tomu mali. The last pick Doom, nie je ako dobrý pick proti tomu Terrorbladeovi samozrejme, ako môžu mu proste hodiť Doom a ako viac menej ten Terrorblade nemôže hodiť Sunder, nemôže hodiť do neho spely, ale ak stihne hodiť metu, tak je to úplne useless to dávať, pretože on aj tak proste môže, že jo, aj tak môže dávať auto taký za miliardu damage, aj tak tam môže proste zničiť viac menej celý tým. Takže ten Doom bude musieť pravdepodobne targetovať hlavne Novana, ak sa im podarí doomnúť Darkseera alebo Pugnu, tak by to pre nich mohlo byť určite dobré. Sumail bude hrať teraz svojho Nature's Propeta, na ktorého som fakt zvedavý, pretože ktorého teraz pikuje stále. No a ja som zvedavý, S4-o Doom. Prosím pekne, Arteezyho fantomka, Crit bude hrať znova Tinyho a Fly bude na svojom Grimstrokeovi. Tentokrát tam teoreticky môžu vyhodiť dva Doomy. Môžu tam vyhodiť dva Doomy s tým Grimstrokeom, čo nie je úplne zlé, ako môže to byť veľmi dobré kombo.
Prezme, ktoré som ja ešte osobne nekastil a ak sa im to podarí, tak určite ako nejaký Double Doom puk na Darkseer by mohol úplne zničiť ten teamfight. No ale uvidíme no. Darkseer Red Spirit bude podľa mňa veľmi silná linka. Terrorblade Kotl. Takisto ako není vôbec slabá linka, akože tam budú proste splachovať ten Terrorblade hocikedy môže ísť farmy do lesa a bude mať miliardu armor. A puk na Namide bude proti Nature's Prophetovi, ktorému tam bude proste ňukovať všetky tie stromčeky. Máme podľa mňa mega farmu. Ja osobne, mne sa osobne páči, že viac safe ten pick od Virtus Pro, ale určite EG majú úplne v pohode na to, aby to nejak skúsili vyhrať. Hlavne ten Double Doom môže byť celku pick. Isto nejaký ten Double Hex, že okej, už tam bude mať Nature's Prophet Hex. Uvidíme. Stavte pointy na koľko chcete a my ideme na druhú hru tejto BO3 série Chongqing Pageru. DP vs EG. Game 2. Artizy vyzerá, že bude chcieť ísť presne začínať na tej spodnej linke. Presne ako som hovoril, pretože predsa len on jako nemá moc na výber. Pretože on jako si nemôže dovoliť podľa mňa ísť proti tomu Darkseerovi, ktorý ho tam aj tak bude dole čakať. VP Next Level Thinking. Znova hodia pašu na tú spodnú linku, ako to hrali aj minule. Je mu tam nejaký ten stromek, aby ho skúsil možno scoutnúť. No a na vrchu bude začínať, vyzerá to zase a trojka od VP. Tentokrát ale tam budú mať v sebe ešte Terrorblade'a. Na tých prvých leveloch budú mega strong, že on si určite zase popne metu na tom prvom leveli a skúsi to tam poriadne zničiť. Na vrchu bude ale proti ním hrať teda Doom a nemyslím si, že ten Doom tam jako bude môcť niečo spraviť jako proti tej trojke. On tam jako podľa mňa dostane úplne turbo rekt. No a dole bude teda Fantomka s Grimstrokom a možno aj s Krytom. A tí tam samozrejme môžu Darkseera zničiť. Ale vyzerá to, že Darkseer sa presúva niekde na top a Ramses bude dole, takže to možno vyzerá, že tu budeme mať trojlinku proti trojlinke na spodnej strane mapy. Bountyny si nám kluci zase vymenia 2 za 2, tak ako minulú hru. Majú dohodnuté kluci. No a Ramses dole teda pokračuje v blokovaní wavky, čo není úplne bežné ako na tomto, ale Artis už blokuje tú ďalšiu wavku, takže by to nemal mať zase tak pod vežou. Trošku na mysol, ale teraz sa pôjde radšej schovať, aby tam na neho neprišiel nejaký sneaky gang. Na vrchu už tu máme zase to, čo sme videli nespočetkrát. Paša a Roger, tentokrát Darkseer a Earth Spirit zničia tú creep wave hneď predtým, ako sa vôbec dostane pod tú väžu nakoniec, ale tam ostal jeden creep, ktorý bude denajnutý, takže aspoň nejaké tie XP. Tam chýbalo od Rogera nejaký ten spelík, Roger portí dole. Ramses tam medzi tým už po pol metu a vyzerá, že to fakt budeme mať trojlinku proti trojlinke, tentokrát na druhej strane a tentokrát EG budú chceť prešrovať poriadne. No ale tu je Fly v obrovský problém, rolling boulder, ktorý nebol nakoniec strafený. No ale Fly bude musieť backovať, čo mu len nohy stačia, tam oni majú ešte stále Orbo Venom a ešte dva autoataky by mohli stačiť na ten kill, dokonca príde aj vlna a Roger by mohol získať first blood, je to tam Roger. Má first blood, dokonca ešte prežíva aj tú vežičku, pretože proste je to tanky, mode poka. No, dostane salvičku a bude ready na to, aby tam mohli fightiť. First blood teda pôjde pre Virtus Pro. Zale dole, kryt trošičku. On rozmýšľal chvíľku, že by tam rozbil toho kotla, on má predsa len level 1, má 8 sekúnd do 3 grabu, takže tam nemá moc čo vymysleť. Ramses nemá žiom metu. A level 2, uvidíme čo si dá, že tam príde nejaký ten reflection. By to tam mohol aspoň trošku spomaliť. Vyzerá, že ale na vrchu teda budeme mať súboj a pašu proti Doomovi, čo je si myslím, že dobrý trade od EG, ako veľmi zaujímavý adjustment by som povedal, pretože paša tu síce bude farmiť každú creep wave ešte spolu s neutral campami, takže ako bude mať insane value na toto celé. On si to dokonca zoberal ešte k tomu, dokonca tam blokol ten campík, aby si S4 to nemohol odťahovať takisto k tomu, má tam dokonca devur ready. Ale on mu to tam krásne blokol. Dokonca druhá sentrina, ale okej. Tam sentrina prišla pekne, aby si to S4 mohol devarnúť. Tým pádom bude môcť maxovať ten devúr. No ale na spodnej linke tu máme mŕtvého Sola. Artizy ale uteká preč, že do Rogera. Rogera ešte potrebuje jeden autoatak na to, aby... No dokonca už dva autoataky, pretože sa mu stihol vyregenovať, ale nakoniec mu stačil jeden nuke na to, aby Artizy umrel a tým pádom VP vymenili. Myslím, že oveľa lepší trade, pretože získali kill na carryčku. Stratili len supporta.
Paša si tu pokračuje vo farmení, jak som chcel dopovedať tú minulú myšlienku, tak Doom tam bude efficient aspoň na vrchu, pretože tam bude farmiť pomocou toho devuru, bude tam mať oveľa viac goldov, nestratí ani žiadny ten regen navyše, pretože ten devur mu predsa len dáva regen po novom. A to nám znamená... To nám prosím pekne znamená, že by sme mohli mať to... V rýchlosti ešte, potrebujem zdvihnúť jeden telefon, len to, že to na niečo dohodnúť. Dire's top tower is under attack. OK, vybavil som telefonát, rýchlovka, úplná, nevidíte, sme si nič nevideli a nič veľké sa nestalo, dole máme medzi tým akcošku, ja budem musieť ísť odomknúť dvere, pretože akurát kamarát musí doniesť jedny kľúče, ale máme tu popnutú metu, do toho Ramses je rozbehnutý teraz od EG, dokonca je tam aj crit medzi ním, dostávajú ďalšie stuny a mal by Terrorblade umrieť, je to tak, EG získavajú dôležité kill a mohli by získať ešte aj solo uteká, ale podvežu dáva si dokonca salvičku a nakoniec to prežije. Terrorblade mŕtvy a idem rýchlo otvoriť tie dvere. Brp. I'm back, baby. Ospravedlňujem sa ešte raz, že som musel teda rýchlo odbehnúť, ale sú tu nejaké tie povinnosti, ktoré predsa len musím raz za čas splniť. No a teda dole. Dole sa nám tá linka tak nejak zaujímavo swinguje, obidve kerička už tam umreli a na vrchu sa nám tie offlinky viac menej tradujú farmu. Sa pozrieme na netvor, tak zatiaľ je na tom Doom oveľa lepšie, pretože predsa len ten je od Bivúr. Dáva hrozne moc goldov, ten si tam teraz ešte pôjde zožerať veľkého Wildkina. Tu mu dá ešte nejaký ten ďalší armor. Dobrú, ďalšie veľké goldy k tomu. A vyzerá to, že obidva offlinery si tam proste budú farmiť a nebude to nič veľké. Nejaký ten trading farmy nám ide, ale Pugna zatiaľ. Zatiaľ 28 creepov proti 16, ktoré má Sumail. Sumail ale má... 13 denájov na tom byde, čo je celku heavy, akoby. Ti Nova novi, no ale Nova zatiaľ tú midlinku viac menej vyhráva, aj keď tie denáje sú celku dobré na Sumailovej strane. Každopádne budeme mať 5-kové bounty runy, tam Paša bude prvý, pretože má predsa len Surge nakoniec. S4 si to ustrážil, hodil mu jeden Infernal Blade do hlavy. Tam sú tie dva Ion Shelly, S4 to zatiaľ moc neštve, pretože má predsa len stále regen ešte z toho devurnutého creepa. Má ešte stále 13 regen, Paša ho dokonca vakumuje preč, ale tam prišiel Doom teraz na druhej strane do toho ešte Infernal Blade a S4 by mohol vysolovať momentálne Pašu, ktorý možno podcenil trošku tohoto Dooma. A pekne ho tam teraz džukuje v stromoch, ešte teda Ion Shell od toho creepa mu tam stále dáva neskutočný damage, ale nakoniec S4 získava ten kill, to bolo close as fuck. Ale nakoniec S4 získava solo kill na vrchu, tým pádom ďalšie solo XP, popne si dokonca salovičku. Bude moc každú chvíľku zožrať ešte ten katapult, je to tak. Tá akcia, ktorá som myslel, že na vrchu nebude, tak na tej vrchnej linke teraz prišla a... Zatiaľ môžeme poklepať, pretože žiadne in-game lagy veľké nie sú, takže zatiaľ to vyzerá, že China servery sú na túto hru mega ready. Uvidíme, ale hlavne keď príde nejaký ten veľký teamfight a bude tam milión spellov. Paša každopádne tam má prvé nakliknutý mekáč a Graveskidoj, ale Sumail v problémoch, medzi tým tam mu prišiel Roger na genga, ani ten Fairy Fire Sumailovi absolútne nepomôže. 239 goldov pre Nova, Nova môže prešrovať dokonca aj tú vežičku trošku konečne. Môže tam dokonca vyfarmiť aj tie jeho trienty, ktoré by mohli byť veľký gold bonus pre Nova. Ten ešte nemá síce sedmičku, takže nemá zas taký extrémny nuke damage s tým blastom. Ale to príde, za nejakú tú tretinku levelu vyfarmi tam ešte všetkých troch, teraz tam porti, ale Sumail, aby ho skúsil nejak punishnúť, tam prišiel pekný dekreb, aby ho nemohli autoatakovať, do toho tam je ale damage aj od Flya, takisto aj od Sumaila, no one by mal pravdepodobne umrieť, je to tak, Sumail. Je nakoniec Fly mal ten lázit, na druhej strane, ale tu máme Rogera trošku problémov, ktorý tam na vrchu umiera spoločne s Darkseerom, takže tam na vrchu nielenže umrel Paša, ale ten rotation odkryta tam teraz mal obrovský impact a S4 s tým vymaxovaným Infernal Bladeom tam zatiaľ punishuje neskutočne Pašu na jeho Darkseerovi, ktorý síce má 53 creepov 7, ale už má druhú smrť a keď sa pozrieme na netvor, tak tam je vidieť, že ten Doom je úplne inde a teraz tu máme dole problém o kotla, ale prišiel tam Roger, aby zachránil svojho supporta, ale nádherný stun ešte od Flya, ktorý tam podržal ešte sola a zase tam ale fantomka, ktorá je tam chytená, no one si tam pekne naportil a vysvačil Arteezyho jak za mladá, do toho ešte Ramses.
rozsekol nakoniec Flya a tým pádom zase je lepší trade-off, by som povedal, že práve pre VP, ale obidva týmy nám tu rotujú z linky na linku a snažia sa proste fakt na každej tej linke dávať nejaký ten pressure. Teraz Solo tu bol odhalený, lebo tam prišli stromky, to je trošku unlucky pre Solo, ten to tak chcel akurát obrániť, dostane ešte dekrep. No pravdepodobne možno aj zachráni, ale tam je ready No One, je tam dokonca prišiel aj Fly, dokonca aj Paša, tu máme úplne full party. No One si už zrušil, ten Silence bude to chcieť otočiť do nich, prišiel tam dokonca ale aj S4 so svojím Doomom, vyhodil Doom na Pašu a Paša tým pádom nebude mať čo spraviť. Roger, ale tam prichádza z backlinky a bude to chcieť ešte otočiť No One, ale stále prežíva Infernal, bet ho nezabije. Potl, ktorý mu trošku vyregení HPčka, Roger by mohol byť v obrovských problémoch a nakoniec ten Avalanche, jeden auto a tak bude stačiť S4. Týmto rotationom a celý tým EG získal proste 9. kill celkovo, iba 6 killov máme zatiaľ pre VP. No ale obidva týmy tu rotujú úplne neskutočne a Duma, ktorého som nevidel mega dlho, má zatiaľ podľa mňa jeden z najlepších impactov, aký som proste kedy videl. Fakt 4500 net worth v 8. minúte, na bubli dokončené, fejsky takisto, pracuje na húdke a dokonca si EG dali rovno smoke a presunú sa smerom na mid, tam by to mohol byť pre No One trošičku veľký surprise, ktorý úplne nečaká. No One síce backuje preč, ale tu ho čaká S4, ktorý mu hodí Infernal Bay do hlavy každú chvíľku, do toho Avalanche, do toho Silence, do toho Wraith of Nature. No One je mŕtvy, 10. kill teda projde pre EG a vyzerá, že Sumail spoločne s Kryptom budú chcieť pušovať tú midovú linku, ale tu prechádza, prichádza v smoku Roger spoločne s Pašom, tým pádom ty tam budú mať. A teraz ready ešte ten double Ion Shell Fly, sa tu snažil devarnúť, aj sa mu to podarilo, že aspoň za tú vardu, aj keď umrie, tak aspoň stihol devarnúť vardu, myslím, že to sa nemá ako dostať, prichádza mu tam, ale ešte S4, ten aby ich vystrašil, to ale nestačilo, takže devard za mŕtvého Flya, 7. kill pre VP. Kryt už má dostávaný ešte dokonca aj druhý Bracer, takže bude fakt veľmi tanky na tom jeho tajným. Sa pozrieme ale na tie kerička zatiaľ. Pozrieme sa na creepy, ako to vyzerá, tak tam stále ešte vedie Paša so svojím Darkseerom. Rareblade je hneď za ním, no a ja som hlavne zvedavý, ako je na tom Arthur, ktorý už má šestku, dole rozbíja Sola. Dostáva ale Blinding Light, takže ešte stále misuje, ale ten Blinding Light už končí a tu čaká ešte Kryt, aby Solovi vysvetlil, koho kláda. Je momentálne lepšia. Krytová ten tak určite lepšia bola, pretože ten ešte si secure aj tie desiatkové bounty runy. Vrchné by mohli mať teoreticky VP, ale nakoniec tam prišiel pekný stun a S4 zobral nakoniec tú bounty runu a odíde proste preč. Tam predsa len Scorch Earth a miliardu regen z ten Divur, takže tam nie je úplne nejaký veľký problém dole, ale máme pressure. Ten midová veška, ktorá už tam padla od EG, nebude posledná, ktorú chceli pušnúť takto early, pretože Artisy spolu so Sumailom už pracujú na tej spodnej. On tam ešte chcel popnúť dokonca ďalšie stromky, ale zistil, že to nie je úplne worth, takže si to bude chcieť možno nechať na nejakú inú linku. No a nám ide Tiny, Denial Veju, tam dokonca prišiel nádherný TOS a S4 bol to hodený na pugnu. Wrath of Nature, Doom použitý a Roger síce dostal sprouty, ale ten z nich v pohode bol druhý preč. Veľký kill, ale ďalší pre EG a EG nezastavujú tento early pressure. A majú tam dobré kombičko, oni Tiny proste tam fakt môže prísť do hociakého engagementu, hodiť viac menej toho Dooma medzi všetkých a oni ho teraz moc nemajú ako fokusnúť a on jak tam vyhodí ten Doom buď na toho Darkseera alebo na tú pugnu, tak tí sú viac menej v tom fajte trošku non-factor teraz, ale Roger myslel svoj kameň, kde mu sa trošku backnúť, rušil si aspoň ten Silence, tam ho ešte vyhnal trošku aj Artisy s Fantomkou a ten si proste tam v pohode farmy, oni si viac menej tradujú farmu a s Ramzesom sú na tom veľmi podobne. Ramzes má tretku v dva Raid Bandy porti už, ale smerom na vrch, tam ho možno budú chcieť rozbehnúť, nakoniec ten port zrušil, pretože už videl, že ho tam čaká nielen S4, ale aj Sumail a myslím, že by tam mohol byť celku v problémoch, ale tu je takisto ready Roger. Tam ale VP budú musieť fajtiť bez svojho Terrorblade'a. Majú tam nejaké tie nuky, aby tú vrchnú väžu ešte chvíľku udržali, ale nemajú glyf a myslím si, že táto väža padne určite. A ani tie všetky nuky od kotla, od pugny nezastavili tento push. A to je ďalšia, teda tretia, proste všetky týry jedna väže už sú pušnuté. Strany EG. Takže ten ich early game pressure funguje na jednotku, dokonca si dávajú v štvorici smoke a nájdu tu No One, ktorý si chceli iba zobrať Illusion runu. S4 nakoniec tam bol hodený, nestihol mu dať si ten stomp, prišlo nám ale pekné kotlúčko, ktoré chytá 4 targety od EG a zachraňuje No One. Získali síce za to žiadny kill, pretože predsa len S4 nemá ešte Doom ďalších 38 sekúnd, ale minimálne tam bolo
To kotlové účko použijte na to, aby Solo zachránil Nowana. A teraz na mide skúša Nowan zabiť toho Tiny, ale ten Tiny má 1600 HPček. Se nejde zabiť momentálne a Nowan ani s tým full kompíčkom. Zďaleka nedal enough. Paša sa fajnovi potrebuje ešte kilečko k tomu, aby dokončil aspoň ten mekáč, takže s tým mekáčom už budú mať potenciál na to, aby mohli trošku lepšie fajtiť, by som povedal. Z druhej strany pozrieme sa, čo je stáva ten Doom. Ten Doom má dostávanú hudku a ďalšieho item vyzerá, že by mal byť Blink Dagger. A teraz máme Toss zas a znova hneď ten Hoofstomp za Tossom a Roger by mal určite umrieť, on ešte bude mu chceť skúsiť odbouldrovať, ale to sa mu nepodarí. Príde tam Sumail na S4, získava svoj mega kill streak. Presúvar sa teda smerom na bot, kde možno bude chcieť využiť ten Doom, pretože ten tam nemíňal. Má znovu ready Warstomp a tam je zase ready crit, takže tam zase príde to kombíčko a niekomu priletí surprise v podobe Dooma na hlavu, každú chvíľku. Dokonca tam budú mať aj ďalší smoke ešte. No a nakoniec sa na vrchu ale podarilo Pašovi a aspoň zabiť Furiona, že Sumail padá, 306 goldov pre neho a Darkseer tým pádom bude mať meku dostávanú a bude sa chceť snažiť dostať k tej vrchnej Tier 1 veži, aby to nejak ako získal za free. Zraže ale S4 hneď potom ako doportil dole a skúsili tam niečo nájsť skrytom, ale tam nemali koho rozbehnúť, tak sa presúva rovno naspäť na top. Necháva si stále ten Hoofstomp, takže viac menej on bude plniť viac menej úlohu v tejto hre, bude plniť úlohu toho, že si kúpi Blink a bude to vlastne taký Kentaur. Ako on tam skočí a bude dávať stuny na viacerých. Predsa len potrebujú nejaký ten kontrol a to je ten najideálnejší, ktorý tam môže byť, predsa len ten stun na 2 sekundy. Je viac než iná. V Paša je tam teraz ale osamotený na vrchu, má už ten Mac, takže má nejaký ten survive potenciál, ale ak mu tam príde na hlavu Doom, tak nepomôžu ani 4 mekáče, tam je dokonca Sumail ready, aby ho trošičku zdržal tie sprouty, ale boli popnuté dosť zaujímavé, on tam samozrejme bol ready s tou kvelinou, že aj tak by sa z toho dostal a jednak by ešte mohol dať vákuum, keby bolo náhodou treba. Vyzerá to, že Sumail pôjde podobný build, ako mal aj minulú hru. Blíži sa aspoň k svojmu levelu 10, ale Vladimíra už má dokončeného a snaží sa dostať k Orchide. V smoke je ale popnutý od týmu Virtus Pro. A Skyko teraz budú chcieť nájsť, S4 tam naraz nabehne medzi všetkými, dostáva Decrep, dostáva dokonca Rolling Boulder, je tam Kotl Ultimátka, ktorá ich drží obi dvoch a VP našli nádherné kombičko, do toho ešte prišla aj tá vola. Fly bude musieť utekať, čomu len nohy stačí, ale z toho sa určite nedostane a S4 ešte stále regení, chce ešte stále niekoho točiť, nakoniec sa im podarilo zabiť toho Darkseera práve, S4 to ešte pekne stunuje, ale tam je stále ready Earth Spirit a stále ešte ready Sumail, aby mu možno trošku pomohol, kryt takisto prišiel a nakoniec sa im podarilo zabiť S4 a padne nakoniec aj Roger, takže trade 2 za 2 zatiaľ, pretože tu je ešte Nature's Prophet do obrovských problémov a Nowan získava tretí kill a kryt by mohol teoreticky pokračovať, takže VP získavajú lepší trade-off. Dokonca ešte aj nejaký ten engage na Tiny, ale ten Tiny je hrozne neskutočne huge. Tá Iluska ešte od Pašu tam pekne body blokovala, ale to nebude stačiť, príde Fly a panične Sola. Takže nakoniec tu máme trade 3 za 3 celkovo. Plne vyrovnaný dole, ale máme fight carryček, Ramzes má už ready Sunder, pretože má predsa len level 12, takže to by bolo trošku divné, keby ten Sunder nemal ale Arteezy, sa mu tam snaží niečo vysvetliť pomocou krytov. Ale zastále tam Ramzes nechce popnúť ten Sunder. Nechce popnúť ten Sunder, aj keď mohol už ho v pohode popnúť, si myslím. Zatiaľ sa teda tak nestalo a tam bol ešte ready Doom. Tam bol ešte keď tak ready Doom. A ten ešte nemá samozrejme Doom na cooldowne, proste ešte ďalších 6-7 sekúnd, ale každopádne teraz je rovno na ňo engage, oni ho kopli naspäť a tam bol ten Sunder pripravený na to, aby mu dali 3/4 HPček, ale ten Hoofstomp na troch hrdinov, do toho ešte ten Avalanche, ďalší EG otáčajú tento teamfight, teoreticky podarilo sa im zabiť práve toho Terrorblade, ale teraz už sa to otáčať proti ním. Tiny je mŕtvý, Arteezy tam snaží ešte získať kill na Darkseerovi, aj sa im to nakoniec podarilo a EG pekne otočili tento teamfight, by som povedal, tam bolo nachystané od VP. Úplne nachystaná fakt pasca na hociaký target, ktorý tam vybehne. Bol to nakoniec Doom, ktorý dostal Sunder na viac menej tú štvrtinu HPček, ktorá mu ostala. A nakoniec to nestačilo stále. Mu ostalo fakt proste kľudne 20% životov. Do toho tam prišiel Avalanche, myslím, na troch hrdinov, on tam stihol vyhodiť Warstomp na všetkých. A Virtus Pro nemali dostatok damage na to, aby toho Dooma zabili. On predsa len proste s tou hudkou, s tým regenom. Je hrozne tanky.
sám o sebe prostě furt 18 regen, má 37 regen, jako jo, má 37 regen bez popnutého. Já vlastně ho skorčet už nedávám, okej. Old habits. Je tam zase nějaké malinké problémy, ale vyzerá to jinak. A čo sa mi celku páči, že tie lagy celku utichli, akoby tie in-game lagy toho čínskeho serveru, a myslím, že by sme si mohli ušiť nejak Gucci dotu, akoby. Nejak Gucci dotu. Počas pauzy tu teraz máme odkryta nejaké pingy na Rošana. Je to vyzerá, že možno po tomto fajte sa budú chceť presunúť teoreticky hneď na toho Roša. A potrebujeme, ako som na tom Kerička zatiaľ a... Ramzes touto smrťou si spomalil trošku ten manta timing, predsa len na to už goldy má aj ten recept, ale... Ešte si to nebol schopný kúpiť. Ta manta by ho tam možno teoreticky zachránil, minimálne by mu tam trošku získal trošku viac HPčiek pomocou tej manty. Teda to pomocou toho ultimate orbu a tých statov, ale... That's not the case. Roger sa bude ešte snažiť odtiaľto odísť, on nemá predsa len port, pretože tam portil a vidíme, či ho tam nájdu kľúci. Počas tej pauzy vás tu ešte raz aspoň všetkých privítame, vás tu predsa len 55 na to, že máme ráno. Tak ja som rád, že vás tu toľko prišlo a pozrieť sa na nejaký ten huge doto. Na nejaký ten Chong Kvink Major, na ktorý som čakal tak dlho a užiaľ sa všetky hry hrajú proste v noci. Ale niektoré série máme aj na ráno a teoreticky celý ten main event si odkomentujem aj tak, aj keď to bude v noci. I don't give a fuck, proste si otočím režim a to nejak pôjde. To nejak zvládneme. Máme tú pauzu už nejako celú dlho, už by kľúci ako mohli kľudne hrať, vôbec by som sa ako nehneval. No on má medzi tým dostávaný ten jeho základ, má nejaký Eternalens, má nejakých 2200 goldov, takže vôbec ako nie je na tom zle. Tvrte sa stále drží prvý Ramzes. Teraz ale umrel, no a máme tu konečne go time! Let's fucking go. Tento ale teamfight sa podarilo EG vyhrať ešte bez Doom, takže... To je proste ďalší obrovský upgrade pre nich. A on má dokonca už aj Blink Dagger dokončený, takže už ani nebude potrebovať, aby ho tam crit hádzal. Crit má takisto Blink Dagger dokončený, by the way, takže EG podľa mňa majú teraz obrovský potenciál na to prekvapiť Virtus Pro v tých ďalších fightoch, pretože tie dva blinky tam fakt môžu byť huge. No on si už ale odtancuje cestu na tú spodnú linku, on sa tam snažil nájsť flya. Ale tam je proste celý čas ešte Vardička, ktorá tak ešte potom videla fly tým pádom. Pekuje naspäť. Ešte sme tam stále nevideli nejaký ten double doom, ak sa nemýlim teda, aspoň som si to možno nevšimol, možno som slepý, ale budeme čakať na to, kedy tam príde nejaký ten double doom od EG. To bude actually proste huge, pretože ak sa im podarí fakt na, čo viem, na puknú Darkseera, ak by sa im podarilo dať doom, tak tam Virtus Pro viac menej v tom fajte nemajú čo spraviť, tam ako ostane tam samozrejme nejaký kotl s účkom, čo to môže podržať, že jo, Ramzesové veľké nasrané TBčko, ale či to bude enough, to je toť otázka. Pekný devart od Sola teraz momentálne, ešte tam dokonca tam spavňa aj ten Kemba, Sumail ho bude chcieť teraz punishnúť, Solo nemá sa ako dostať z tých stromkov, prišiel tam Blinding Light, ktorý prišiel. Ktorý prišiel veľmi dobre, pretože ten, ak sa nemýlim, tak ten Blinding Light zastavil Tinyho toho, aby mohol na ňo hneď blinknúť a hneď na ňo followovať a Roger tu našiel Grimstroka. Áno, one ho dorazil, takže no one. Len pomocou toho dekrepu predtým zachránil Sola viac menej, ako jak dal dekrep tomu Furionovi, ale získava aj tento lázit a dokonca Euli dokončené už na tej pukne, takže už tam má aj nejaký ten defenzívny pick-up. Proti tomu Doomu mu to samozrejme nepomôže, ale minimálne otočujem od kombička, od Tinyho, alebo na nejaké to rušenie portov, sa mu to určite hodí. A minimálne je to dobrý setup ešte samozrejme, pre nejakého toho Earth Spirita. Môže si hlavne zrušiť kľudne Silence od toho Grimstroka, to je tiež ako veľké addition od toho Eulu. Páne, Kotl už takisto má level 10, on ešte potrebuje trošku na to, aby mal aspoň tu dvojkové účko, ale EG chcú prešerovať. EG majú 2K lead a chcú to trošičku ešte zväčšiť. Tam je ale na vrchu len Illuska od Terrorblade a ten si tam dáva pozor a
nevyťahuje sa na tú linku, VIPy sú tam ready v trojici na to, aby tam odolávali nejakému tomu gengu, teraz tam ale pod Vardou ide Ramzes a to je, vyzerá to pre ňo, to vyzerá ako bait, ja si myslím, že EG proste od toho utekajú, pretože si mysleli, že je to bait, ale nám ide, našli Sola a to už bait nebol, en chudák Gandalf sa nám tu rozpadol. No EG majú stále Doom ready, 24 sekúnd bude ten kotl čuchať fialky do spodu. Ale hneď potom, tá VP teoreticky môžu skúsiť nejaký ten engage, predsa len to engage od EG bol v smoku, takže ten vision bol obrovský dôležitý, Solo nemal ako čakať, že ho tam proste bude čakať takáto skvadra. Bounty runy, a nakoniec máme 3 pre EG a len jednu jedinu pre VP, takže lepšie Artizy tu teraz našiel. Ježišmaria, double damage, do toho má BF-ko dostávané, už bude mať aj BKB-čko. Takže to bude neskutočný damage output teraz od nich, ale VP majú smoke a chcú fightiť. Shrine, neshrine, Fly je tam teraz osamotený, dal tam síce Silent Spoilik, ešte spojil Pašu spoločne s Doomom, ak tam príde náhodou ešte S4, tak by tam mohol hodiť nejaký ten Double Doom, prikáda tam dokonca ešte aj crit, ktorý sa tam snažil zabiť, ale nakoniec jeho burst damage nestačil a tá kotlúčko ho udrží dostatočne dlho na to. To ešte prežil, prišiel tam pekný blinding light, ktorý teraz Artizy odhodil síce preč, ale Artizy chce ešte fightiť, on ešte stále má ten double damage chvíľočku a Roger bude ten, tá obeť teraz S4, ale bude chceť ešte plinkovať za 5 sekúnd a skúsiť zabiť Sola, ktorý má na jeden jediný hit. S tým tu prídu nejaké tie ilusky, ktoré to budú prešovať ďalej, Solo sa bude snažiť odportiť domov, uvidíme, či sa mu to podarí, on nemá ani port, on má 23 sekúnd na port a vyzerá to, že EG si myslia, že odportil. A Solo to tým pádom prežije v pohode. Cez tú tranquilku to na vrchu pravdepodobne vyhýluje, pôjde tam možno dať na vrch ešte nejakú greedy vlnu. A možno tá ho bude potom stať život, ale EG idú rovno k Roshanovi. Krása, EG. Momentálne získajú úplne free Rosha, pretože ten padol rýchlosťou svetla viac menej. Tam je síce ready Roger, aby to keď tak ešte skúsil ukradnúť, ale nádherný pohyb od Dooma. Blokol ten Rolling Boulder, tým pádom Arthur získal Aegis a ešte získali aj kill na Rogerovi. Veľmi pekný game sense momentálne od Dooma. Ale len to zabránil, aby tam neprišlo k žiadnemu snatchu. Padá dokonca aj Solo a EG chcú vyrovnať túto sériu na 1-1. Majú Aegis, majú 10 sekundové BK, alebo na Fantomke majú to rozohrané. Úplne nádherne. Je tam stále ale Ramzes, ktorý im tom bude chcieť zabrániť. Bude mať Butterfly dokončený za nejakých tých 500 goldov. Ja si myslím, že pre nich je zatiaľ veľmi dobré. Je to zatiaľ iba 3k lead pre EG, pretože keď sa pozrite na ten network, tak jednak Pugna a jednak tí Ramzes na tom TBčku sú na tom veľmi dobré. Ale stále sme tu nevideli už dlho vyhodený žiadny Doom. Dlho sme, nemáme tu stále žiadny Double Doom, tyhle cez Grimstrovka alebo podobne. Takže ja stále čakám, kedy to od EG príde. Mel dole, teraz proti Novanovi, tam si možno bude musieť dať trošku pozor, pretože Novan si s ním môže, podľa mňa sa s ním môže zahrať, dostával ale Orchidu, ktorú pred chvíľou Sumail dostával, on má síce samozrejme Euli, aby si to keď tak zrušil, ale minimálne Sumailovi dal aspoň polku HPček. Sumail tam hodí aspoň stromky, aby tam mohol farmiť, pôjde sa vyhýlovať domov a bude možno chceť portiť k svojmu týmu, pretože tu je S4 ready s Doomom, ready s Pipou, ready s Blinkom na to, aby niekomu skočil na hlavu. Trošku mu to vysvetlil. Má 57 regen. Ježišmaja, 57 regen. Pre S4 momentálne, dokonca tam má ešte ďalších 150 goldov a teraz si ho ublinkovať úplne nádherne tomu bowling, rolling boulderu. Teraz tam ale prišla už Fantomka s 10 sekundový BKBčkom, ktorá fokusuje kotlúčko, aby tam nemalo žiadny infakt. Paša už je ale spojený s Ramzesom, tam by mohol prísť teda tým pádom ten double doom, ale nakoniec ten doom už bol popnutý na Novan padá. 48 sekúnd mŕtvy, ale Doom sa s ním vymenil, teraz ale sa snažia zabiť práve do tú Fantomku, ktorá má stále Aegis. Podarilo sa im to raz, Ramzes je tam nasraný s tým Butterflyom, s Mantou, so všetkým na to, aby teraz Arturovi vysvetlil, kto je tu to správne carry, ale na druhej strane je tam ready takisto Sumail a takisto Chris, aby to tam skúsil otočiť, ale ja si myslím, že tam na to nebudú mať absolútne enough damage ani kontrolu. 2 killy pre VP a VP budú chcieť ešte pokračovať ďalej, tá Fantomka je veľmi low a získavajú ďalší kill, padá síce aj Solo, ale to sú 4 killy pre Virtus Pro. Nádherne zahrané od Virtus Pro, získali tento fight, tam neprišiel zase ten Double Doom, ten Doom bol použitý na Novana, ak sa nemýlim, a to znamená,
Pozrite na ten damage, ty vole, do toho Terrorblade, ten tam prostě celý čas stál a damageoval čomu len jeho ruky stačily. Double Doom stále neprišiel ako ešte. Double Doom tam stále nebol. Ale S4 minimálne si vybral proste fakt, že chce proste fokusnúť Nova, na čo sa mu podarilo. Že ako on splnil možno svoj job, ale potom tam hneď na to umrela, tým pádom celá tá ich frontlinka padla. No a ani tých jeho 39 regen mu nepomohlo. Ale predsa len tých 150 bonus gold z Devuru, takže mu úplne vyhovuje, že teraz bude mať chvíľku mean time, ale 25-kové bounty runy. Som myslel, že sa o ne fajtiť bude, ale nakoniec sa nám tu týmy rozišli v miery. No, ešte si rozdelili aj tie bounty runy na 2-2. Roger pobude tým ajončelom aspoň farmiť nejaké tie creepy tuto, keď už nič. Ďalšie dva, ale pôjdu pre Pašu. Paša ale medzi tým dostával nielen Vladimíra, ale má aj ten mekáž dokončený. Má dokonca Spirit Vessel urobený, čo je veľmi dobrý edition. Jednak na toho Dooma, ktorý má milión regenžov, aby ho tam mohli zabiť aj možno aj v tom minulom fajte práve. Kvôli tomu sa im podarilo tak rýchlo toho Dooma fokusnúť. No a celkovo aj proti tej Fantomke, že ho... To proste oplatí, pretože tam majú predsa len ten Vladimír od Nature's Prophet, takže nejaký ten veľký lifesteal pomocou nejakého toho krytu tam prísť môže. No a Ramzes bude mať 10 sekundové BKBčko za chvíľočku. Má dokonca trojkový Sunder a to by mohol byť veľký problém pre EG, pretože ak tam ten Terrorblade nedostane ten Doom, tak by to mohol byť problém na dole, ale EG našli Nova, na ktorý tam bol osamotený. Dali na neho Doom, nedali na neho dokonca ani Doom, takže 44 sekúnd, mŕtvý Nova. EG získavajú 24. kill v tejto hre proti 18, ktoré majú VP. Si pozrieme Goldgrave ešte momentálne, tak ten sa stále drží u EG, ale nie je to zase taký veľký lead, je to... Povedzme sa to pohybuje furt okolo tých 4 až 2 tisíc goldov, čo je celku... Povedzme žiadny advantage alebo malinký advantage, win probability. Máme u VP niečo okolo 60%, no a spečka sú na nule. EG budú chcete nájsť možno konečne nejaký ten Double Doom na vrchu. Majú od Grimstroka ready už aj dokonca Etherlands, aby to tam mohol hodiť z väčšieho range'u. S4 tam má nejaký casual plate mail, bude stavať ďalšiu šivu očividne. Lebo to je na jeho pláne. Jeho goldy, on sa snaží dostať tomu Terrorbladeovi nejak ako by s tou farmou, ale ani tie bonusové goldy mu zatiaľ nestačia. V tom netvorte, ak sa pozrieme, tak je dokonca ešte za Sumailom, ale drží sa na tom veľmi dobré. Artizy, ale to veľmi rýchlo dobieha a ten bude mať už level 20. Každú chvíľku tam príde ten triple strike stifling dagger, whatever. A to by mohol byť takisto veľký addition do toho teamfightu. Sumail a má dokončené takisto BKBčko, chce dokonca urobiť Maelstorm a pravdepodobne Mjolnir hneď potom, ten bude môcť vyhodiť jednak na toho Dooma, jednak keby fokusovali jeho samotného, jednak na tú Fantomku, to nie je úplne ako zlý choice. No tam už tam máme tie triple daggery. BP sa v petici presúvajú na spodnú linku, kde by chceli možno pušnúť tú tier 2. EG ale sú úplne na opačnej strane mapy a vyzerá to, že tá tier 2 by mohla padnúť úplne za free, pretože EG tam nemajú ako defovať. Tier 2 väža padla, úplne za free, presne ako som povedal, teraz tam zatiaľ príde nejaká tá iluska, aby skúsila získať aspoň nejaký ten free damage na tej tier 3, tam predsa len bude stále Nova, ktorý to bude i blastami ohlodávať tú väžičku a tá väžička už získala nejaké tie, teda stratila už nejaké tých čtvrtinu HPčiek. No ale na druhej strane samozrejme tú tier 2 prešroval aj Šloja Artur spoločne so Sumailom ešte, ale tí odportia preč a tým pádom sa nám týmy rozišli v miery. Paša odportí takisto, tam síce boli nejaké tie ilusky, aby skúsili ešte odhaliť, kde bude Paša portiť, ale tam nebol nikto ready na to, aby mu to zrušil. Solo tu ešte čaká, aby možno zrušil nejakú tú ďalšiu waveku, ale dokonca iba dvojkový Illuminate, to je celku zaujímavé, vlastne štvorkový Blinding Light, ale predsa len proti tej Fantomke sa im to asi hodí viac a on to do XP za chvíľku, tie ďalšie levely na ten Illuminate. A dokonca portí už domov, pretože sa asi bojí. Čakal si na to, má tam dostávaný nejaký ten bracer, takže nie je úplne squishy. Ale zatiaľ to nie je úplne vončo. S4 už by chcel použiť ten Doom, chýba mu síce 3/4 levelu na to, aby mohol vyhodiť trojkový Doom, ale tu máme veľký pick-up, ktorý je práve na solovýho. Kryt ho tam našiel a instantne ho vypol. Tamto solo úplne nečakal, ale čo som chcel povedať, ten veľký pick-up je práve od Pugny.
hotový Linken Sphere, takže tam si bude muset dať S4 pozor, aby ten tu nehodil práve do tej Linkeny. Teoreticky No One to môže zahrať, ak tam uvidí, že na niekoho bude chceť ten Doom kásiť to účko. Tak mu môže stihnúť, teoreticky hodí tú Linkenu a zabráni tomu Doomu. Sumail dole, ale už prešuje tu tier 2 väžu, takisto na druhej strane tam prešuje aspoň tej ilusky od Ramzesa, ale vyzerá, že dole by Sumail mal úplne v pohode tu tier 2 pušnúť. Vyzerá to, že nakoniec si miesto toho Mjolmieru zvolil Kiraz, čo si myslím, že je lepší choice a pre ten ich teamfight celkovo to pomôže neskutočne tomu Doomovi takisto. No a zmenej všetkým tým hrdinom a tej fantomke hlavne, ako tá určite nebude nešťastná, tá má dokonca dokončený už Basher, takisto Dezolátor, takisto ešte stále 9 sekundové BKB, takže Artur to tam bude chceť trhať a ja som zvedavý, aké kryty tam prídu v tých ďalších fightoch momentálne. Krytuje za koľko, pozrieme sa za koľko momentálne krytuje, za 2600, aspoň ten neutrály to není úplne bad, samozrejme tí hrdinovia budú mať o trošku viac armor, ale aj tak tam môže prísť nejaký ako kotl alebo pugna sa kľudne ako rozpadnú veľmi rýchlo. A Erzprit má dokončené Veilid, má dokonca gem dostavaný, takže teraz to budú chceť odvardiť VP. Našli tam ďalšiu obsku. Tam je ale ready Artur na to, aby skúsil niekoho vypnúť. Poslal tam ale nejaký ten dagger. A pôjde farmy ďalej. Ramzes sa ale stále drží na tej prvej priečke netvortu. Dostával už celé skáďo. No ani som vlastne celú hru ani nespomenul to, že Kotl spoločne s Turtlebladeom sú veľmi dobré kombičko v tom, že on mu môže dávať furt tú čakru. A tá čakra nie len, že mu viac menej dá instantne znova ďalšiu ilusku, ktorú môže niekde poslať, ale znižuje mu cooldown na tú metu. Ktorá proste nie je účko, že jo? Takže tú metu môžu mať oveľa častejšie a VP. Teraz vyzerá, že chcú ísť v smoku a sneaky niekoho vybrať. Roger vie, že tým pádom, že ten smoke skončil, tak niekto tam farmil ten vrchný camp. Tam sú na to VP, ale ready a Solo tam teraz nabene. Hodí tam obsku, ale Kryt ho skočí instantne na to. Solo ešte stále žije, S4 nakoniec ale zabíja Kryt tam medzi všetkými. Dáva si síce iný vizel, ale oni majú ten game, takže to bude nakoniec trade 1-1. Solo sa buybackol a bude chcieť ísť fightiť ďalej. Vyzerá to, že by VP možno chcel ísť Roshana, ale ten Roshan sa spavnuje až za 27 sekúnd, takže budú musieť ešte trošičku počkať. Majú predsa popnutú ešte metu, tak teraz zostal teraz prosím pekne za 1200 kryt, ktorý mu neurobil viac menej nič. No, prišlo ešte do tej ilusky, ktorá sa rozpadla, ale Ramzes bude chcieť využiť fakt. OK. Backdoor protection. Who cares? No je Terrorblade a pugnú, takže ich vôbec nezaujíma niečo podobné a Ramzes tu dokonca nájde teraz double damage, ktorý mu nahradí aspoň to, že mu skončí meta momentálne, ale budem s tým double damageom rýchlo vyfarmiť, on tam nakoniec ten double damage dokonca má v botli, pretože No One mu dal botlu, takže minimálne na ten rush fight alebo na ten ďalší fight by mohol mať Ramzes. Už sa to tu deje, to sú také tie cute little play, ktoré si normálne nevšimnete a tá meta má väčšinou obrovský cooldown, ale Solo tu proste followuje Ramzesa len na to, aby mu mohol znížiť cooldown na tú metu a aby mohol čo najrýchlejšie znova fightiť s tou metou. Je to tak, už má iba 57 sekúnd, už dostal dve čakry medzi tým, tam je tu nejaký ten Devard, Artur sa ale snaží čo najrýchlejšie zabiť toho Roshana a Isaac sa mu to podarilo. Aegis už má cheese takisto, Iluska tam prišla neskoro, Roger nakoniec netrafil ten kameň na Fly, ale bude rozbehnutý a Ramzes tam bude musieť fightiť medzi všetkými, popuje BKBčko a S4 tam s ním chce síce fightiť, vyhodil na ňo aj Doom, ale nádherný vákuum bol na troch hrdinov do toho kotl účko, ktoré tam drží, oni ho ale istotne fokusli, takže to účko od kotla nemalo zase tak veľký impact, Roger dostal za polku HPček od Artura a myslím, že by mohol padnúť, stihol si ešte popnúť dokonca a ten, nie, on dostal nakoniec dekrep, S4 padá, Ramzes nasratý vo vákuume, chce zabiť ešte Sumaila, Sumail sa snaží odporniť domov a to sa mu podarí nakoniec. Fly s Krytom zabili Pašu spoločne s Rogerom, takže nakoniec celku dobré choice, Artur ale umrel takisto a Ramzes tu je síce teraz spojený a padne aj Fly, aj Solo a Artur tu zostane ako one man standing od EG. No a Virtus Pro potrestali, 93 sekúnd mŕtvý Artur, ani Aegis, ani Cheese im nepomohol, neviem či ten Cheese stihli vôbec popnúť. Ja si myslím, že on popol aj ten Cheese. Je to tak? Artur popol v tom fajte aj Cheese, aj Aegis. Je to tak? Aj Cheese tam procol, takže keď sa pozrieme, tak tam samozrejme vyšli neskutočný damage, ale nestačilo to. Ten Doom tam presne prišiel v momente, keď Terrorblade už si stihol zapnúť BKBčko. A nemal síce zapnutú metu, ale who cares, ako on dostal, on proste zapol BKB
Dostal síce Doom, ale celý ten Doom vytankoval, aj tak mohl autoatakovať, aj tak tam viac menej mohol fightiť, ale Ramzes má ready metu, aby mohol preštrovať tento high ground. 55 sekúnd, mŕtva fantomka, ktorá nemá momentálne buyback, a to je pre EG obrovský lúz. Pretože ako ak chcú, tak teoreticky to kľudne vypí, môžu pokračovať, nezískať jeden ten jeden rak. Ramzes sa už rozhodol, že bude chcieť ísť zabiť aj tú spodnú väžu, s Nohovanom to tam ničia neskutočnou rýchlosťou, dokonca tam prišiel aj Glyph, ktorý to trošičku udrží, a Roger už tam ide agresívne, S4 tam čaká, na koho by tam mohol skočiť, ale nemajú Doom, ešte 40 sekúnd, Krit takisto čaká, koho by tam mohol vypnúť, ale on si tam nemôže dovoliť absolútne ísť, a to sú dve lany Raxov pre VP. Pre EG táto hra vyzerala neskutočne dobre celý čas, ale Terrorblade začína byť too much a S4-ovi sa tam nepodarilo v tých posledných engagementoch vyhodiť ten Doom na nejaký dôležitý target. A jednak sa im tam nepodarilo ešte ani raz za hru, myslím, sa im nepodarilo vyhodiť to ten Double Doom s Grimstrokeovým účkom. Tak ja dúfam, že sa im to podarí a skúsia ešte túto sériu trošku predĺžiť, pretože Sumail má dokončený aspoň ten Hexig, má predsa len svoje 9 sekundové BKB, takže v tom fajte môžu nájsť určite kľudne nejakú tú pugnu proste Hexom a Orchidu Hex, takže tú Linkenu takisto zneguje. No ale Terrorblade už má dostávané MKBčko, oh god, to bude, ježiš, ten Ramzes si teraz momentálne z EG chce urobiť trhací tývoj kalendár. Solo ho tam zase followuje, aby mu dával čakru za čakrou inak, aby mal tú metu hneď na ten ďalší push, že jo? Pozrieme sa na tú ďalšiu čakru, kedy príde. A bam, here it is. 44 sekúnd. Už sa blížime k tomu, že tam bude zase meta popnutá. No a ja som zvedavý, ako to EG budú chce defovať. Tam fakt budú musieť vymysleť nejaké neskutočné Double Doom kombičko. A Arthur tam bude musieť zničiť nejakými kritmi. Potrebuje ešte 3/4 levelu na to, aby mal level 25. A vyzerá, že ďalší nakliknutý tam má Arthur rovno Divine. Ale od ktorého je ešte veľmi, veľmi ďaleko. On dokonca nemá goldy ani na ten buyback. On ešte potrebuje 700 goldov dofarmiť, kým pôjdu VP pušovať. Roshan bude ešte za veľmi, veľmi dlho. Ten bude mať respawn až za 4 minúty, pretože predsa len ten Age za cheese. Pol minúty hneď potom, ako to viac menej zničili. Paša potrebuje kúsok na level 20, ale nemá ešte stále D-ku, teraz by mohol byť ale S4 trošičku v problémoch. Má stále ready D-ku, keď tak. No, vyzerá, že Ramze si tu bude chcieť popnúť tú šrajnu a tam portí na ňo S4, dáva mu Doom. A dokonca ešte v radov Nature nakoniec, ale teraz tam prišiel zozadu Sumail, dáva ešte double hex pekne, lebo oni boli spojení a nakoniec sa im EG podarí zabiť Ramzesa a mohol by pokračovať aj Novan, ktorý sa snaží odportiť domov, tancuje pritom a odportí. 2 killy pre EG, ale veľmi dobrý fight teraz pre nich. Konečne to rozbehli oni. Chceli tam Doom síce iba na jeden target, No One sa ho snažil zachrániť, ale nakoniec bol s ním spojený. A dostal hex od toho, no. Dostal hex od Furiona. Takže veľmi pekne zahrané od EG, nemajú síce dva lany Raxov, ale tento fight sa im podarilo získať a tým pádom stále majú nejaký ten malinký gold lead dokonca na ich strane, takže na to, že nemajú dve strany, tak sú na tom veľmi dobré. Keď sa pozriete na ten gold graph samotný, tak tento swingol úplne neskutočný, tam bolo skoro 10 000 pre EG a skoro to swinglo na 5 000 pre VP, to bol neskutočný gold swing ten minulé Raxy. Takisto je to vidno aj na tých expoch, ale EG, no, 5 000 výhodu v expoch, keď sa pozrieme na win probability, tak ten sa tiež trošku zmenšil, ale stále je to niečo okolo 80% pre VP. EG sa teraz snažia možno nájsť nejaký ten ďalší kill, už tam máme 20-ku na Pašovi, takže tam máme nejaký ten AOE search, ktorý väčšinou nemá zase taký nejaký obrovský impact, ale určite to môže niečo spraviť, preto len teraz sa tam speednú kluci a budú v pohode. Roger dostával ešte aj forsku, aby keď tak mohol pomôcť nejakému tomu svojmu kóru a jednak aby sa mohol dostať ešte so sproutou, ktorý bude mať prípadne silence. No a okej, teraz uvidíme, teraz sa finally spavne a EG sa nepodarilo zmeniť za túto smrť ani forsnúť buyback. No ani sa im nepodarilo viac menej pušnúť žiadny damage nedali na tie tier 3. Takže to je trošku pre nich problém. Získali ten kill na Terrorblade, ale ten bohužiaľ nemal zase taký veľký impact. No a Fantomka má síce už dostávaný level 25, nakoniec zostavil Abyssal Blade a miesto toho rašovania Divine'u, čo ako neviem, či bola úplne dobrá voľba, pretože ten Abyssal je dobrý, ale ten Divine podľa mňa bude potrebovať fakt, pretože s tým Divine'om si viem predstaviť, že by tam mohli fakt VP zničiť.
Ale Artur si bude muset dať mega pozor na ten positioning, pretože VP už sú tam pripravení v smoku, sneaky si to tam zatiaľ zavardili a oni vidia Artura podľa mňa, teda ešte nie, on je v blúre furt. Ne v blúre, takže on nevidia, aj keď tam majú tú vardu. Bude musieť backovať trošičku preč, tam prídu zatiaľ teraz len ilusky, takže čo ten blúr stále aktívny je, dole sa snaží Sumail to čo najviac napušovať, on bude môcť portiť ale naspäť. No a pozrite, za tu No One proste bude spamovať blast za blastom. Kryt sa ho tu snaží momentálne teraz možno posnúť back, ale tam bol No One stále v smoku. No a tam bude fakt blast za blastom, teraz tam Kryt zase pekne prišiel, ale bol tam ready solo na to, aby tam hodil blinding glide, aby odpálil Kryta preč, aby tam nebol obrý žiadny engage, ale Ramzes už popuje metu. Je tam ale Doom popnutý do Linkeny, takže Ramzes teraz nádherne vykryl tou Linkenou celý Doom do toho kotlu ultimátka na troch hrdinov. Arty sa tam snaží teraz niekoho zabiť, ale pozrite sa na strany, Terrorblade sa do neho otočila, rozsekal mu hlavu, mamu, rodinu, všetkých. Tiny bude následovať takisto a VP získajú veľmi rýchle 3 killy. Tam EG nemali moc čo spraviť, hneď ako tam prišiel ten Doom do tej Linkeny, tak to už bol obrovský problém pre nich. Od Artura tam prišiel ešte nejaký ten buyback, ale Virtus Pro to chcú ísť ukončiť a máme tu GG. 2-0 nakoniec od Virtus Pro, veľmi pekné hry, ale my si musím povedať, EG túto hru podľa mňa mali oveľa lepšie rozohrané ako tú minulú, ale nestačilo to. Ja dúfam, že sa vám páči. Trošku som sa nechal uniesť, ako by v tom poslednom fajte, ale každopádne. Virtus Pro, kongrac, 2-0 skóre pre nich. Táto séria mala byť jedna z tých najviac close sérií vôbec proste, jo. A nakoniec to skončí 2-0 pre Virtus Pro. Ja vám tu ukážem ten scoreboard, ktorý bude zase úplne nádherný. Solo 0-11. Who cares? Ste Ramzes na Terrorbladeovi, to väčšinou nejde prehrať a celkovo ten Terrorblade late game, ktorý ešte nemal dokonca ani level 25, jo. Tak proste tá Phantomka mu nemala čo spraviť viac menej. Nebol tam nejaký ten Magnus, ktorý je to tam mohol podržať. Oni proste S4 s tým Doomom na začiatku mal celku veľký impact. Ale nestačilo to, že jak už sa dostali do toho mid-late gameu, alebo tak povedzme, že to bol late game, tak on už tam nemohol proste naskočiť. On tam do toho fightu naskočil, hodil Doom, buď tam boli proste dve Linkeny, že jo? Ramzes mal Linken, Pugna mala Linken a ešte tie Linkeny mohli rozhadzovať, že jo, na tie ostatné targety, takže on tam proste viac menej nemohol skočiť a vybrať si na koho dať Doom a ani raz sa im nepodarilo dať to Grimstroke, tyhle účko s Doomom, čo mi príde celko ako škoda. Tyhle. Sehny, neboj sa, nič som sa akurát, to bol v zápale komentovania, to je všetko pôjde. treba to nahypovať, ako proste fakt to ako zahrali krásne Virtus Pro a ja im ešte raz gratulujem, idem pozrieť, ako ste betovali. 6 betov na VP, 4 bety na EG, ok. Congrats VP bettors. Doomovi chybiel level dead, ja si myslím, tyho, aj to, pamätáte si ešte všetci proste level dead, to bol spell roku proste. To bolo ešte spell roku proste ešte v Dote jednotke. Ak niekto náhodou nehral Dotu jednotke, tak Doom mal predtým proste spell, ktorý sa volal level death a on dával damage, ktorý sa scaloval na základe proste enemy levelov, jo, takže proste keď mal ten enemy nejaký násobok, tam si postupne to scalovali, že tam bol myslím násobok 3, 4, alebo tak nejak proste, tak dostal proste 3 krát ten damage, keď sa mu to akoby znásobilo podľa toho, aký mal level, takže si sa furt museli sledovať, kto má aký level, komu dáte ten veľký damage, a nakoniec mu to dali preč teda, no. Ale sú to pekné spomienky. Level death vzdelávali Dota 2 hráče v matematice, presne tak, to si potreboval rýchlo deliť, potreboval si rýchlo prísť a ty vole, 12 deleno 3, ty vole, rýchlo, dám mu bonus damage, dávam, nie, pú. A tak.